Dobrý deň, vítajte pri sledovaní relácie Bublinky. Po týždni sme tu opäť a to preto, aby sme vás zobrali do Košického domu umenia na druhý ročník White Retro Party. To, že akcia bola skutočne White, o tom nebudeme polemizovať, ale k tomu, aby bola poriadne retro, sa nám predsa len žiadalo viac ramenných vypchávok, bielých ponožiek v lodičkách, či aspoň trvalej, ktorá svojho času nejednému plešatému mužovi zničila život. Oheň, voda, vítr, všechno na Mars, Žid ako kaskadér, padá hviezda, kdejsi texty týchto songov Košičania dôverne poznali, pričom v čase ich najväčšej slávy neboli po niektorí z nich ani na svete. No tak kto vie, možno ste sa práve dozvedeli, čo robíte alebo kde budete na Silvestra. Každopádne som rada, že posledných dobrých pár minút ste strávili s nami. Bublinky sú na konci, v tých budúcich vás vezmeme na módnu prehliadku veľmi známej a obľúbenej španielskej značky. Dovidenia. Konečne je to tu, konečne je tu ten čas, keď sa po týždni opäť stretávame, aby sme si dopriali pohár bubliniek. Tie veselo šumeli aj počas 2. októbrovej soboty na módnej prehliadke známej španielskej značky. Zvodná elegancia, ale aj návrat štýlu grunge. Záblesky zlatej, bielej či oranžovej a veľa čiernej. Vitajte na Mango Fashion Show. Po inšpiráciu do košického hotela Double Tree by Hilton na Mango Fashion Show sa vybralo niekoľko stoviek hostí, zvedavcov a nadšencov módy. Jedno miesto nezostalo prázdne, jedno oko nezostalo bez štipku záujmu, modelky boli krásne, styling postavený na bujarom obočí trendy a nová kolekcia zaujala. Večer sa vydaril. Ja som maximálne spokojná, keď to porovnávam s minulou prehliadkou, ktorá bola v marci. Aj nám v redakcii relácie Bublinky sa páčilo a tak sme nemohli inak ako na tento jemne extravagantný model upozorniť. Ďalšie upozornenie bude vzhľadom na to, že sme na konci očakávané. Uvidíme sa o týždeň a tento raz zavítame okrem iného aj na recepciu pri príležitosti otvorenia honorárneho konzulátu Moldavska v Košiciach. Teším sa na vás, dovidenia. Štáb televízie Region sa opäť vybral do spoločnosti. V krátkom časovom horizonte sme znova zavítali do košického Olympic Casina, kde sme na skutočne vydarenej párty oslávili druhé narodeniny tohto obľúbeného podniku. Desiatky ľudí sa prišli zabaviť a skúsiť šťastie napriek dátumu, ktorý v nejednom z nás vzbudzuje zmiešané pocity. Bol piatok 13. a nad mestom sa to hemžilo metlami. Deň bosoriek Lucii, finále vianočnej superhry o 10 000 eur, druhé narodeniny a to všetko v piatok 13. Košické Olympic Casino si na narodeninovú párty vybralo skutočne nevšedný deň. Myslím, že práve kasíno je vhodné prostredie na to, aby si ľudia v sebe prelomili tento predsudok voči piatku 13. To spomínané práve teraz je už bohužiaľ za nami, ale nepochybujeme o tom, že ďalšie podobne vydarené a nielen narodeninové akcie sú na obzore. Olympic Casinu Košice želáme množstvo maximálne spokojných a neustále sa vracajúcich návštevníkov a vám, priatelia, mnoho výhier a nielen tých finančných či vecných. S bublinkami sa na vás teším aj na budúce. Dovidenia.